13. Nachádzame sa v centrále web supportu. Poďte sa mnou. Číslo 13 pokračuje, bracho, čo ti poviem? Mali sme si povedať ale aj nejaké užitočné veci a ne sa len robiť srandu, takže čím by som začal? Tento piatok, okrem toho, že mám dva koncerty v Zlíne a vo Valašských Klobúkoch, tak oni nevedia, čo je tento piatok. Tento piatok je 15.11. Hej. Tak tento piatok ešte, predtým než pôjdem na koncerty, by som sa chcel stihnúť zastaviť na bibliotéke v Inchebe, lebo tam bude super autor, Paul Hoffman, od ktorého mám knižku Lavá ruka Boha, 4 istoty a teraz je pod krídlami smrti a chcel by som si to tam dať podpísať, takže keď tam budem v piatok, tak ma uvidíš pri stánku Raj knih a môžeš tam dojsť za mnou a dať mi frčku do čula. A zatiaľ čujeme tu na centrále web supportu, naši noví najlepší kamarádi, sami krásni ľudia, môžeš sa pozrieť, tu na pracujúci, hromada silných mašín je tu, aj silných ľudí. A čo ti poviem, v podstate ako robíme tu na to isté čo doma, sedíme na Facebooku, víš jak, dávame lajky, alebo dislajky a všetko také krásne. A ešte by som ti chcel pripomenúť asi už iba to, že sa bude konať veľká vec, na ktorú sa teraz môžeš prihlásiť a čo si teraz môžeš objednať a to je zájazd do Talianska na lyžovačku so mnou a so Spinom, do Dolomitov konkrétne. A je to od 1.3. do 1.4. ne, hovno, je to od 1.3. do 6.3. to je 5 dní dohromady, to vypočítal, z hlavy, bez kalkulačky. A bude to super. Potom s nami najebeme sa tam, budeme lyžovať, každý na jednej lyži, budeme sa držať za ruky a bude to super. A čo ti poviem, najbližšie koncerty, netakové koncerty sú 15. Valašské Klobúky a Zlín, 16. Šaštín, Riverside. A potom sú takové koncerty, najbližšie z Tour a to je víkend na to, to je myslím 23-24 alebo 22-23, vieš? Druhá varianta? Takže 23-24 a to je vo Veľkom Lapáši pri Nitre a v Novom meste nad Váhom, klub pod rampami, alebo za rampami, alebo nad rampami, neviem, už sme tam hrali, ale bolo to super. A tam sa uvidíme, starý, takže čo ti poviem. Web support nás dneska uvítal, za to im ďakujeme veľmi pekne a skontrolovali sme si, jak nám ide naša stránka a myslím si, že všetko sme si povedali. Vlog číslo 13, zdravíte Strapo, podporuj takový tour, vidíme sa tam. Som zabudol povedať, že sme spravili rapovú revolúciu na Slovensku a to takú, že nám hrajú tvrdú, rapovú, nevykalkulovanú, nevypopovanú, nevypičovanú vec na komerčnom a popovom rádiu a to je super. Povedz mi, kto to dal? Kto to dal, že mu hrajú tvrdú, trapovú, rapovú vec na slovenskom rádiu? Lebo ti hrajú mekú rapovú vec, hrajú ti sladkú rapovú vec, hrajú ti popovú rapovú vec, hrajú ti diskovú rapovú vec, ale nehrajú ti trapovú rapovú vec a teraz si ju hrajú. Tako je na TOP 22, Európa 2, môžeš za to hlasovať a ja ti budem za to ďakovať. Sevas!